Pripravili sme si pre vás krátke predstavenie, ale ešte skôr, než začneme, si dáme malý test. Vy spoznáte všetky naše postavičky. Toto je čo, milé deti? Žirafa. Ešte nejaké nápady? Dinosaurus. Technicky za to správne, ale v našom prípade je to cibula. Toto je čo, milé deti? Citrón, výborne. Toto je čo, milé deti? Malina. Stros. Hrozno. Ohnívak. Hrozno. Technicky za to správne, ale v našom prípade je to mrkva. Čo mrkva? A toto je čo, milé deti? Spider-Man. Nie. Kokos. Čučorietka. Kokos. Nie, Čučorietka. nie. Je to čajník. Čajník. A toto je čo, milé deti? Ktorý ukazuje 39 stupňov. veľmi správne. Môžeme začať, boli ste skvelí.